Takže dobrý deň. Vítajte na prednáške povinné riadenie prístupových práv v vašom systéme. Moje meno je Lukáš Vrabec, pracujem v spoločnosti Red Hat, konkrétne v týme Security Controls Team, kde sa podielam na vývoj technológie Selinux. Nejaké ujasnenie faktov. Selinux je konkrétne implementácia povinného riadenia prístupov, čo bolo v nadpise prednášky, je iba akýsi koncept, o ktorom tu budem hovoriť, a Selinux je konkrétna technológia, ktorá implementuje tento koncept. Je vás tu pár, ale chcem sa spýtať, že či niekto používa Selinux, alebo počul o Selinuxe, alebo si myslí, že vôbec používa Selinux. Počul sa, nemyslíš, že to používaš. Je tu niekto, kto používa Fedoru, CentOS alebo Red Hat Enterprise Linux? Z vás? Nepoužívaš to? Vo Fedore je Selinux defaultne zapnutý, aj v CentOS a rovnako aj v Red Hat Enterprise Linuxe. V podstate vo všetkých aktuálnych verziách. Ako človek zistí, že či používa Selinux, tak konkrétne v distribúciách, ktoré som spomínal, je to príkaz GetEnforce. Samozrejme, Selinux je možné používať aj v iných distribúciách, ako napríklad Ubuntu, ale nie je to defaultne zapnuté. Samozrejme, je možné stiahnuť si balíky a túto technológiu používať. Selinux môže bežať v rôznych režimoch. Ten najstriktnejší a defaultne zapnutý vo Fedore, Rally a CentOS je Enforcing Mode, kedy ste naozaj chránení a využívate toto povinné riadenie prístupu na vašom systéme. Ďalším modom je permisívny mod, je to akýsi informačný mod alebo debugging mod, kedy ste iba informovaní, že sa niečo podivné deje vo vašom systéme, no nie ste chránení. Posledným modom je disabled, čo znamená, že váš systém je úplne vypnutý a Selinux nepoužívate vôbec. V prípade, že by niekto používal v budúcnosti Fedoru alebo CentOS na nejakých serveroch, tak moja prednáška bude hlavne o tom, vás presvedčiť o tom, aby ste to používali a aby všetky systémy, kde je možné provozovať Selinux, boli v Enforcing móde. Takže, otázka, čo je ten Selinux, o čom tu hovorím už nejakú chvíľu. V podstate Selinux je labeling systém, alebo teda štítkovací systém. Bol by som rád, kebyže si štítok predstavíte ako tie rôzne farebné nálepky, ktoré si môžete lepiť na chladničky alebo na monitory a môžete si tam napísať nejaké poznámky. No dobre, a prečo používať nejaký Selinux? Na čo mi to bude? Odpoveď je tá, aby ste boli schopní vo vašom systéme izolovať procesy. No dobre, ale na čo chcem izolovať procesy? Ukážem vám to na jednoduchom príklade. Selinux, je to veľmi, veľmi zjednodušené použitie Selinuxu, ale v podstate vyplýva to z toho. A to je tak, že si môžete predstaviť, že máte nejaké adresáre a môže to byť kľudne váš home dir. Váš domovský adresár, kde máte nejakú hudbu, máte tam nejaké obrázky z dovolenky a máte tam aj rôzne citlivé informácie, citlivé dáta, ako sú nejaké informácie z banky alebo nejaké firemné dáta, ktoré potrebujete chrániť. Čo sa stane? Môžete si chcieť pustiť hudbu pomocou nejakého hudobného prehrávača. No a hudobný prehrávač môže pristúpať k všetkým adresárom vo vašom home dire. S pomocou Selinuxu môžete nalepiť nejaké štítky alebo teda labele na konkrétne adresáre, v ktorých viete, že sa nachádza hudba. Nalepíte si tam tento štítok, na ktorom je nota, je modrý, z čoho proste znamená, že hudobný prehrávač bude môcť vstupovať a manipulovať s adresármi, na ktorých je nalepený len tento štítok. Neskôr môžete si chcieť pozrieť fotky z dovolenky a urobíte to isté. To znamená, že nalepíte si štítky, ktoré budú zelené, bude na nich obrázok fotoaparátu, a čo bude znamenať, že rôzne obrázkové prehliadače môžu manipulovať s adresármi alebo teda so súbormi a s fotkami, ktoré sú v týchto adresároch, len s tými, ktoré majú tento zelený štítok. Neskôr môže nastať ale situácia, že v hudobnom prehrávači bude nejaký škodlivý kód alebo bude tento hudobný prehrávač exploitovaný alebo niečo podobné. No ale vy si nalepíte červené štítky, na ktorých bude obrázok zámku, čo znamená, že sú to nejaké citlivé dáta vo vašom prípade, ale nebude existovať žiadne pravidlo,
kedy bude niekde definované, že hudobný prehrávač môže pristupovať k týmto adresárom. Čo sa stane? Selinux jednoducho v jadre zablokuje prístup k týmto adresárom, to znamená, že vaše dáta zostali ochránené. A čo je teda výsledok? Výsledok je taký, že Selinux sa snaží minimalizovať škody po nejakom úspešnom útoku vo vašom systéme. Hej. Čo je dôležité vedieť a hlavne si uvedomiť je to, že Selinux nezabráni nejakým vírusom vo vašom systéme, Selinux nezabráni exploitovaniu nejakej aplikácie, kde nejaká zraniteľnosť je, o ktorých budem hovoriť neskôr, a vonkoncom Selinux nezabráni rôznym jadrovým chybám, ktoré sa nachádzajú proste v jadre. Selinux naozaj iba sa snaží minimalizovať tie škody, keď už príde k úspešnému útoku. Ako Selinux pracuje? Selinux je možné rozdeliť do troch veľkých kategórií. Prvou kategóriou je jadro. V jadre máme bezpečnostný modul, ktorý sa snaží vynucovať si isté pravidlá, o ktorých budem hovoriť neskôr, a tak dokáže zabraňovať rôznym akciám, ktoré nie sú povolené. Druhou časťou je user space. User space sú tooly, sú to rôzne nástroje, ktoré používame a používa ich každý administrátor, ktorý sa snaží nejako spravovať a nastavovať si Linux na svojom systéme. A poslednou časťou je tzv. Politika. O tej politike budem konkrétnejší, je to najdôležitejšia časť pre rôznych systémových administrátorov alebo pre bežných používateľov systémov, kde je zapnutý Linux. Takže tá politika sa dá jednoducho nazvať, že je to nejaká množina povoľovacích pravidiel pre nejaký objekt. Objekt v tomto prípade môže byť nejaký užívateľ na systéme, alebo to môže byť jednoducho proces. Čo je dôležité si zapamätať a mať to na pamäti, stále keď sa budeme baviť o bezpečnostnej politike Linuxu, je, že čo nie je povolené, je defaultne zakázané. Linuxový kontext, viackrát som sa spomenul nejaký štítok, nejaký kontext a nejaký label. V princípe je to isté a tieto labele alebo kontexty môžeme rozdeliť na dve skupiny. Prvé sú tzv. Subjektové labele, alebo teda my ich nazývame, že sú to domény, a v prípade, že by niekto používal Linux, tak jednoducho pomocou príkazu ps a parametrom minus veľké z si dokáže vypísať, aký proces má aký konkrétny štítok, alebo teda doménu, alebo v akej doméne beží. Príklad máte tu, kedy mi beží SSH demo na mojom systéme a vidíte, že má štítok, ktorý je zvýraznený červeným, SSH podtržítko T. Toto je znamená typ, k tomu sa budem hovoriť neskôr. Objektový label, ktorý teda budeme nazývať kontext. A objekty v systéme, v podstate je to všetko, čo sa nachádza na systéme. Môže to byť rôzne zariadenia, sú to adresáre, sú to súbory, sú to porty, sú to rôzne sokety a podobne. Príklad môžete zase vidieť na obrázku, na slajdoch, kedy som sa snažil pomocou ls zistiť, aký mám kontext na súbore etc, passsvd, kde sa nachádzajú rôzne informácie o užívateľoch. Kontext, ako vidíte, je passsvd file podtržítko t. Ako som už hovoril, ten kontext je väčší, ale ja som vždy hovoril iba o tom type. Teraz vám predstavím ten label celý, ako je. Prvou časťou je tzv. System U. Je to Linuxový užívateľ. Čo je dôležité spomenúť je to, že nemôžete si pliesť Linuxových užívateľov s tými tradičnými užívateľmi, ktorí sú na systéme. Je možné mapovať Linuxových užívateľov na tých naozajstných reálnych užívateľov na systéme. Samozrejme, že podľa tohto si môžete nastavovať, akého chcete mať striktno, napríklad dokonca aj roota. To znamená, že môžete mať roota, ktorý root dokáže modifikovať iba nastavenie napríklad web servera, a neskôr môžete mať roota, ktorý bude môcť nastavovať iba rôzne databázové služby na systéme. Takto ich dokážete od seba oddeliť. Druhou časťou je Object R, čo je Linuxová rola.
V podstate každý užívateľ môže mať viac rol a to zase slúži iba pre citlivejšie nastavenie práv. Vo Fedore alebo napríklad v CentOSi defaultne nemáme zapnuté nemáme zapnutých Linuxových užívateľov a Linuxové role. Je to z toho dôvodu, že je potreba na každom systéme konkrétne nastaviť týchto užívateľov aj tieto role. Z toho dôvodu je to troška komplikované a veľa ľudí, ktorí by sa nainštalovali tú Fedoru, tak by tam veľa vecí nefungovalo, pretože by to bolo zakazované týmto Linuxom. Čo ale defaultne zapnuté je posledná časť, sú to tzv. Linuxové typy. Ten typ si môže vytvoriť každý, aký chce a dať mu akýkoľvek názov. Toto je konkrétny typ, ktorý sa nachádza v referenčnej politike Fedory a labelom passsvd-file označujeme konkrétny súbor, ktorý je etc/passsvd. Poslednou časťou je to multilevel service, Linuxový. Je to najstriknejší mod Linuxu, ktorý využíva hlavne americká vláda, americká armáda. Bežne to ľudia fakt ani nepoužívajú. Čo je dôležité, je to, že musíte mať nastavené správne labely alebo správne kontexty na vašom systéme. Môže nastať situácia, kedy tieto kontexty budú nastavené zle. Je tam viacej dôvodov, napríklad taký, že Linux z nejakého dôvodu vypnete, reštartujete systém a potom ho zapnete. To znamená, že súbory, ktoré boli vytvorené alebo bolo s nimi manipulované počas toho, kedy bol Linux vypnutý, jednoducho môžu dostať zlý kontext a jednoducho ten systém bude rozbitý a Linux vám bude blokovať veci, ktoré by bežne blokovať nemal. Ako vyzerá tá politika, o ktorej tu hovorím? Zas by som to rozdelil na také dve veľké časti. A to prvé je priradenie labelov nejakému objektu na vašom systéme. Je to veľmi jednoduché, skladá sa to z dvoch častí. To je cesta k objektu a Linuxový label. Môžete vidieť príklad, kedy si sa snažím olabelovať nejakú binárku FTP serveru a konkrétne ju olabelujem ako FTPD, podtržito exec-t. Prečo je tam exec? Je to z toho dôvodu, aby to bolo jednoduchšie prečítanie. Keď je tam exec, znamená, že je to nejaký spustiteľný súbor, to znamená, že bude to nejaká binárka. Druhou časťou je to zadefinovanie rôznych interakcií medzi labelami alebo medzi konkrétnymi doménami, čo sú teda subjekty. Ako vyzerajú tie pravidlá? To znamená, že máme nejakú zdrojovú doménu, čo je vo väčšinom prípade nejaký subjekt, teda proces alebo užívateľ. Neskôr je tam cieľový typ. Cieľový typ môže byť label nejakého objektu a potom je tam trieda. Trieda znamená, že aký konkrétny objekt je toto pravidlo. Môže to byť, ako som spomínal, môže to byť adresáre, môže to byť súbory, môžu to byť linky, môžu to byť sokety, a môžu to byť devicey a podobne. Poslednou časťou sú permissiony, čo povolujete, čo sa snažíte povoliť. Napríklad môžete vidieť, že píšem nejaké pravidlo, kedy sa snažím, chcem povoliť web serveru, aby si mohol čítať svoje konfiguračné dáta. Pravidlo je veľmi jednoduché, je to povol httpd /t, čo je nejaký web server, kľudne to môže byť Apache alebo Lite, httpd a podobne. Sa snažím povoliť súborom, keďže je tam file, konkrétne čítanie, zistenie atribútov, otvoriť a prípadne tieto súbory zavrieť. Druhý príklad je povolenie FTP démonovi, aby mohol vytvárať, zapisovať a rôzne manažovať dočasné súbory, ktoré si vytvára.
Ukážem vám konkrétne na konci prednášky demo, ako vyzerajú, ako si môžete zistiť, že ktorý súbor má aký kontext a môžeme sa pozrieť aj, ako vyzerajú tie pravidlá a ako ich píšeme. Ďalšou dôležitou časťou je to, sú tzv. Transition pravidlá, v podstate ako nejaký proces došiel k nejakému kontextu alebo ako došiel k nejakej doméne. Je to jednoduché, máme zase nejakú množinu transition pravidiel, kedy napríklad systém D beží pod init T a vy sa pomocou system control snažíte spustiť napríklad SSHD démona. V samotnej politike je pravidlo, kedy je zadefinované, že kedy nejaký proces, ktorý beží ako init T, sa bude snažiť spustiť nejakú binárku, ktorá je olablovaná ako SSHD exec T, čo zase bude olablovaná binárka SSH démona a keď ju spustí, tak aby tento démon bežal ako SSHD potržítko T. Zase môže, to sú domenové, takto sa vytvárajú domény pre nejaké procesy a ďalej sú tam transition pravidlá pre súbory alebo všeobecne nejaké objekty. Môžete vidieť, že ako nejaký web server by si chcel vytvárať nejaké temp fajly alebo teda nejaké objekty, tak vidíte, že je tu nejaká množina pravidiel, kedy môže v adresári, ktorý je olablovaný ako temp potržítko T, môže vytvárať adresáre, linky, sokety a súbory, ktoré budú olablované ako HTTPD temp T. Samozrejme, tých pravidiel je ešte viacej typov. Ja som vám hovoril o nejakých ELO pravidlách, o nejakých povoľovacích pravidlách, pričom tých pravidiel je viacej. Druhým dôležitým typom pravidiel je tzv. Don't audit, kedy niečo nechcete povoliť z Linuxu, ale nechcete byť stále informovaní, že došlo k tejto akcii, tak vytvoríte pravidlo, ktoré je úplne rovnaké, ale na začiatok dáte don't audit. To znamená, že táto akcia nebude auditovaná. Ďalším typom pravidla je Never Allow pravidlo, kedy zadefinujete do svojej politiky, že toto pravidlo nemôže byť nikde povolené. Tento typ pravidla slúži preto, keď v nejakom inom adresári pre nejakú inú politiku náhodou povolíte to pravidlo, ktoré nechcete nikde inde povolovať, tak jednoducho zbuildenie tejto politiky jednoducho padne na tomto pravidle. Posledným typom pravidiel je tzv. Audit allow a naopak je to niečo, čo chcete povoliť, ale chcete byť o tom stále informovaní, že došlo k tejto akcii. Najčastejšie samozrejme sú používané allow pravidlo a sem tam sa používa ten don't audit, keď naozaj niečo nechcete povoliť, ale nechcete, aby užívateľia stále boli bombardovaní správami, že niečo sa Linux zablokoval. Ešte vám ukážem, jednoducho to pravidlo si môžete predstaviť, ako som mal ten príklad s tým domovským adresárom, že naozaj máte proces, máte tam nejaké štítky a na konci je nejaký objekt, ktorý je konkrétne teraz adresár a snaží sa ho čítať. Je dôležité uvedomiť si to, že Linux je iba nejaký prídavný bezpečnostný mechanizmus, to znamená, že To voliteľné riadenie práva, ten klasický bezpečnostný mechanizmus Linuxu, ktorý vychádza z Unixu, naozaj stále máte na tom systéme. Až po kontrole tohto mechanizmu prichádza na rad Selinux alebo rôzne iné povinné riadenie prístupu. Ako sa dozviem, že Selinux mi niečo zablokoval na mojom systéme? Dozviem sa to pomocou audit démona, ktorý mi zobrazí podobnú správu. Táto správa je pomerne ťažko čitateľná. Keď ostane nejaký čas na konci prednášky, môžem vám ukázať, ako to vyzerá pomocou rôznych GUI nástrojov, kde je to oveľa lepšie čitateľné. Čo môžete vidieť alebo čo môžete vyčítať z tejto správy? Vidíte, že typ správy je AVC, čo znamená Access Vector Cache, čo znamená, že to má niečo spoločné so Selinuxom. Prišlo k nejakému zákazu nejakej akcie, konkrétne to bolo nejaké pripájanie
proces, ktorý sa snažil niekam pripájať, mal nasledujúce PID. Bol to nejaký plugin konkrétne Firefoxu a snažil sa pripájať na port 5000. Vidíte tam S-context a T-context, čo je teda tá zdrojová domena, a T-context je cieľový kontext. Môžete vidieť, že tento plugin som mal olabelovaný, alebo mal teda domenu Mozilla plugin T a snažil sa pripájať na nejaký port, ktorý som mal olabelovaný ako complex main port. A jednalo sa o TCP správu. Čo môžete vidieť, bol to nejaký plugin, kedy som sa snažil komunikovať. Je to nejaký plugin podobný Skypeu a snaží sa mi pripájať na rôzne porty a nechcem mu to povoliť, tak jednoducho nemám napísané pravidlá dosť benevolentné pre túto službu, takže Selinux to zablokoval. Ako zistím, že sa niečo stalo na vašom systéme a má to niečo spoločné so Selinuxom, je to príkaz AUSearch a jednoducho pomocou tohto príkazu, ukážem vám to ešte raz aj na deme, si zistíte a vylistujete si posledné AVC správy za nejakú dobu, takže ak vám napríklad nejde spustiť nejaký démon, ako napríklad SSH démon a padá vám to a ste na serveri, takže nebudete nejako pomocou GUI nástroj informovaní o tom, že sa niečo stalo a že to má niečo spoločné so Selinuxom, potrebujete príkaz AUSearch, ktorým zistíte, že áno, proste niečo sa stalo, Selinux to zablokoval a takáto AVC správa. Rovnako nemusíte používať príkaz AUSearch, ale môžete si tieto AVC správy vygrepovať z audit logu, ktorý sa nachádza vo varlog audit log. Takže počul niekto o Shellshocku? Bola a stále asi je veľká zraniteľnosť, kedy užívateľ pomocou rôznych CGI skriptov mohol získať prístup do shellu a mohol sa stať rootom. Na systémoch, kde bol zapnutý Selinux, sa stala taká situácia, že web server, ktorý bežal v doméne httpd /t, spustil na serveri nejaký CGI skript, ktorý bol labelovaný nasledovne. To je httpd syscript exect a ten skript dostal doménu httpd syscript t. No ja sa teraz prepnem. A môžeme sa pozrieť na to, že momentík, že keď si snažím na svojom systéme, používam Fedoru 23 a teraz sa budem snažiť vám ukázať vylistovací pravidlá, ktoré sú povolené pre tento CGI skript. To znamená, že poďme sa pozrieť, že kam mohol tento skript zapisovať. Hej. Takže použijem SSearch, E znamená, že hľadám iba povolovací pravidlá. Vidíte tam? Je to v pohode? Jo, super. Konkrétne doména bola skript, pozrieme sa, do ktorých súborov chcel permission write zapisovať. Pridáme tam nejaké grepy, aby to vyzeralo. Jo, už to vidím. Díky. Aha. Super. Hops. Jo, malavo. Jop. Takže môžete sa pozrieť, toto sú tie pravidlá. Tento CGI skript mohol zapisovať na jeden file systém, ktorý sa bežne nenachádza na systéme. Ďalej mohol tento skript zapisovať do httpd temp, to znamená, že mohol zapisovať iba do nejakých dočasných súborov web serveru, čo není až taká zlá, čo není až také zlé. Ďalej mohol zapisovať do rôznych svojich procesových
procesových súborov, ktoré sa nachádzajú iba slash proc. A ďalej mohol ešte zapisovať do HTTP sysrv contact, čo je nejaký label, kde sa nachádzajú nejaké rôzne data, ktoré využíva web server pre zobrazovanie stránok a podobne. Čo môžete vidieť, že ten CGI script nemohol zapisovať proste nikde, kde by mohol zapisovať pomocou toho tradičného bezpečnostného mechanizmu Apache užívateľ. Takže otázka? Jo, do tempu mohol zapisovať, ale ako som už spomenul na začiatku, Selinux nezabráni nejakým ako keby chybám a zraniteľnosťam, on sa snaží iba minimalizovať to riziko. To znamená, že my musíme, alebo každý sysadmin musí povoliť tie pravidla pre službu, na ktorú je nadizajnovaný. To znamená, že kebyže tam to pravidlo nemám, tak mi ten HTTP server nemusí fungovať. To znamená, že nejak som sa to snažil iba minimalizovať. Dobre, poďme sa pozrieť, čo mohol všetko čítať. Script.exe file. Tak to som to chcel a ešte grab. Jo. Môžete vidieť, čo chcem ukázať, že mohol čítať naozaj toho veľa. To znamená, že momentík, došli baterky. Tak jo. Tak už keď mám to. Jo, jasne, pohode. Poďme ďalej. Čo vám ešte môžem ukázať je tzv. Zraniteľnosť Venom. Počul niekto o Venome? Venom slúžil, teda zraniteľnosť sa našla v roku 2015 a v podstate sa jednalo o to, že ak máte nejaké virtuálne stroje na vašom hostisteme, tak bolo možné, útočník mohol ako keby sa z tejto virtuálky dostať na hostisteme a zase páchať nejaké zlo. My rovnako labelujeme, alebo každá virtuálka beží v nejakej domene. Tá domena je svirt, podtržítko t, takže samozrejme zase sme nejako minimalizovali túto škodu, alebo vlastne tieto útoky. Čo ešte môžete vidieť ďalej, mám tam ešte nejaké niečo ďalej za tým labelom. V podstate sa vám veľmi zjednodušene snažím ukázať aj to, že my máte viacej virtuálok, ktoré sú labelované rovnako, tak majú v podstate nejaké category number, nejaké číslo, čo znamená, že ešte aj my ich navzájom od seba oddelujeme. To znamená, že kebyže ten proces môže niečo vytvára, tak nemôže zase tá druhá virtuálka pristupovať k týmto dátam. Samozrejme je to možné, záleží, jak je napísaná bezpečnostná politika, ale snažíme sa oddelovať aj toto. Takže ukázal som vám, Selinux je
veľmi komplexná technológia. Záleží moc od toho, ako si to nejaký užívateľ nastaví, ale chcel by som apelovať na to, že ak budete mať nejaký systém s Fedorou, s CentOSom alebo s RHELom, tak je fajn tento Linux nakonfigurovať a nie slepo ho vypínať, pretože stávajú sa nám také veci, kedy snažíte sa spustiť nejakú službu alebo nakonfigurovať si nejakú službu a stane sa to, že tá služba zrazu nefunguje. Takže čo spravíte? Idete do dokumentácie a tam si prečítate na prvej strane, že treba vypnúť Linux. Čo nie je úplne správne, pretože vy zbytočne kvôli jednej službe vypnete úplne všetko na vašom systéme. Pričom bolo by fajn, kebyže si pozrie niekto, nie ako sa cez prvý link v Google ten Linux vypína, ale ako by si ho skúsil nakonfigurovať alebo napísať si vlastnú politiku. V mojom týme píšeme každý blogy a existuje hlavne blogy od Dana Walsha, ktorý začal s týmto Linux boomom a hovorí si Mr. Linux, tak píše často a stále píše tieto blogy, kde sa snaží užívateľom alebo administrátorom pomôcť, ako napísať túto bezpečnostnú politiku. Takže toto je naozaj, ako, myslím si, že rozumnejšie riešenie. Takže kto to niekto mal niekedy a mal to vypnuté, tak odporúčam 7-Force-1, čo veľmi zjednodušene vám tento Linux zapne do enforcing módu. Takže to je z mojej strany všetko a keď tak môžete sa ma pýtať nejaké otázky. Jasné. Otázku zopakujem. Kolega sa pýta, že či je tento Linux vôbec zapnutý. Ja sa vrátim na úplný začiatok, pretože teraz je vás tu troška viacej. Už som vám o tom povedal veľa, takže ako už to nebude mať to svoje kúzlo, ale v podstate pýtal som sa, že kto používa Fedoru, RHEL alebo CentOS. A popýtal som, že ak tu má notebook alebo bude doma, tak nech zadá príklad GetEnforce, ktorý vám vráti tri možné hodnoty. To prvé je enforcing, to znamená, že je to ten Linux je v tom najstriktnejšom móde a v podstate vynucuje tie pravidlá. A toto je defaultne zapnuté. Toto je vo všetkých aktuálnych Fedorách, dokonca je to od Fedory Core 2, čo je už nejaká doba, takže momentálne sme vo Fedore 24, teda zakúpime Fedora 24 a posledná stable release je Fedora 23, takže to už tam nejakú akože dobu je. Hej. Veľa ľudí to dáva do toho permisív módu, kedy zrazu im tie služby začnú fungovať, ale stále ako keby ten Audi Demon chrlí tie AVC-čka, že k niečomu došlo. Tomu ja hovorím, je to nejaký debugging mód alebo informačný mód. Ale ak používate nejakú Fedoru a nevypínali ste to, pretože ste konfigurovali nejakú službu, ktorá vám nešla, tak to bude v tom enforcing móde. Nech sa páči. Áno, dá sa to. V podstate musíte si nakonfigurovať toho Linuxového užívateľa. Keď budete mať nakonfigurovať toho Linuxového užívateľa, namapujete ho na toho reálneho užívateľa v tom Linuxe. Ale musíte mať zároveň správne dobre olabelované aj tie procesy, ktoré bude ten daný užívateľ spúšťať. Hej. Áno. V podstate, jasné, pracujem v Red Hate a som ako Fedora maintainer balíka Linux policy, takže ja konkrétne vo Fedore píšem takú nejakú, nazývam to, že distribučnú politiku, ale samozrejme je to super a na to aj apelujeme, aby si každý užívateľ alebo administrátor tieto politiky písal sám. Či už sú to pre svoje služby, ktoré my nepodporujeme, alebo proste pre svoje konfigurácie. Pretože môže sa stať, že ani nemusíte to robiť pre nejaké svoje dáta vo vašom homedire napríklad, ale povedzme, že budete mať nejak nakonfigurovaný web server, ktorý som ja napríklad netestoval, alebo nikto ho netestoval a neposlal mi nejaké AVC správy, že
pozri sa na to a povol to, alebo to za každej distribučnej politike, tak vy buď ten Selinux Linux vypnete, čo nerobte, alebo si napíšete tú vlastnú politiku. Je to ako debata na ďalšiu prednášku, ako keby, takže som to už sem nechcel dávať, ale keď si dáte How to write Linux policy do Google, tak prvý link a idete. Áno, môžete, dokonca v tomto prípade nemusíte ani si písať žiadne vlastné pravidlá. Máme Linuxového užívateľa, ktorý sa volá UserU, user_u, a to namapujete na toho vášho užívateľa. To znamená, že aj Linux boje, Linux zabráni, napríklad, ak to pôjde na UserU, tak napríklad sa nedostane ani do X-Window systému. To znamená, že nespustí ani sa neprihlási. Teoreticky sa môže iba SSH-čkom prihlásiť na ten systém, niečo zmení vo svojom homedire, a niečo napríklad zmení vo svojom homedire a to je všetko, čo môže dokázať. Keď si dáte, môžeme sa o tom pobaviť, keď tak neskôr, ale keď tak, alebo môžete kontaktovať a kľudne vám s tým nastavením aj akože pomôžem. Ešte niečo? Jasné. Mal som tam slide, keď som hovoril, že povinné riadenie prístupu alebo povinné vynucovanie je v podstate iba koncept, a naopak Linux je už konkrétna technológia. Samozrejme, že je tu aj niečo ako Abarmor, ktorý napríklad beží na iných systémoch. A čo tam je najväčší rozdiel v tomto, je tak, že ten Linux je komplexnejší a používa tieto štítky. To znamená, že snažíme sa všetkému na systéme priraďovať štítky, naopak v Abarmor tieto štítky nepoužíva a nastajú tam rovno tie cesty. Takže tie pravidla vyzerajú troška inak, ale ten Abarmor není taký komplexný, jak ten Linux. Áno, áno. Je to v podstate implementácia, iná implementácia nejakého konceptu. Pôjde. Tak, ak je to všetko, tak vám ďakujem za pozornosť.